Dajú sa nájsť v Actione vychytávky za pár eur? Video si uložte, nebude totiž iba o kozmetike. Bežím k týždennej akcii, či neobjavím niečo, z čoho spadnem do kolien. Objavila som iba balzam na pery za 87 centov. Jednoduchý balzam na ochranu bier bez nejakých výživných zložiek, ochranu však spĺňa. Pravidelne dokupujem niektorý z difuzérov, nemôžem si pomôcť, ich dizajn mi dobre doplňa dom a mnohé voňajú skutočne luxusne. No a dekoratívka sa od poslednej návštevy nejak veľmi nezmenila. Ak sa chystáte však na festival, tak tu nájdete aj rôzne tieto nalepovacie kamienky. A rada by som poznamenala, že tu mám i prvé video z Actionu, ktoré je parádne. Nájdete ho na mojich sociálnych sieťach alebo na mojom YouTubeovom kanáli, ktorý sa volá Eli Muach. Budem vám veľmi vďačná za jeho odber. Teraz pozor, nasledovať budú ledkové svetlá za 3 eurá ku zrkadlu alebo na stolík. No a hotové zrkadlá so svietením, make-up organizer za necelých 13 eur, ktorý je podľa mňa aj veľmi dizajnovo zaujímavý, jednoducho je proste pekný a príde mi zaujímavý ako darček. Kufričky sú klasika, čo sa týka štecov, štece až na túto sadu ma až tak extra nezaujali, ale čo som tu objavila je táto mašinka na čistenie štecov. Sama to vyskúšané nemám, ale môže to naozaj niekoho potešiť. Balzamov na pery tu majú naozaj že veľa, najmä sú však ochranného typu, čiže bazilínkové, ktoré vlastne zabraňujú strate vlhkosti. Kliešteky na myhalnici vyzerajú pevne. No a môžeme sa pozrieť bližšie na Angel Under Eye Patches. Prekvapivo veľmi slušné zloženie, hydratačné zložky, kofeín, niacinamid je pomerne vysoko, C. Je tam však im parfemácia, čo môže niekomu vadiť. Za túto cenu nie je však o čom. Nasledovať bude 22 masiek v balení na pery s celkom fajn zložením na ukludnenie a hydratáciu, je tam pantenol, hyalurónka, nejaké antioxidanty. Čo sa týka korejskej hydratačnej platinkovej masky, viac ma zaujal jej obal ako zloženie, ako si som očakávala, že to bude super. A Trio Jelly Mask však zaujala zložením viacej, má totiž oveľa lepšie zloženie, kopec hydratácie, arginín, čo je aminokyselina, antioxidačný koktail z ovocných extraktov. Obsahuje však i parfém a mentol, tak pozor pri citlivejšej pleti alebo po aplikácii aktívnych látok. Viete, že som normálne kúpila tiež nádhernú jazminovú vôňu za 2 eurá. To video nájdete napríklad na tom mojom YouTube. A hľadám taktiež i v Actione, tam som zatiaľ nič extra nenašla, zavoňal mi iba ľahučko, tento Jasmine Garden. V minulom videu ste mohli vidieť tie terbilitavé oleje, našla som k tomu i telové mliečko, no a v Actione som tiež objavila naozaj, že brutálne nádherné, krásne, pevné gumičky, úplne rôznych možností. Kúpila som si niektoré z nich, ja vám tento nákup ukážem celý v inom videu, pretože je tam viac zaujímavých vecí, ktoré trebárs nesúvisia ani tak s kozmetikou. No a určite, čo by som rada od vás vedieť, napíšte mi do komentov, čo parádne ste vy v Actione objavili a budem sa tešiť na vaše odpovede. A celé video, to prvé, ktoré som natočila v Actione alebo v normáli, si pozrite aj na mojom YouTube kanále s názvom Eli Muach. No a čo sa týka tohto posledného produktíku, ten som objavila v prvom videu, kúpila som ho a testujem ho, čiže recenziu taktiež očakávajte v 3. videu o produktoch, ktoré fungujú z Actionu. Majte sa krásne.